Tak ideme na to. Aj, 15, nič. Á. 5 eur. 5 eur. Poď. 5 eur. Ne? Áno. Super. Mohla byť ešte 1,0. Pre Boha, nie, to je 15. Nič. Jaj. No, 2 sú štibly. Nič. 1. 1 euro výhra. To je dobré, za 4 eur 1. 5 eur. 5 eur, tak daj aspoň 5. Či nič. Jaj. 1000, no nemohla tam byť ešte 1000. Nič. 1 прося. Je tam aspoň 15. No. Tak už posledné 2 šance. Zatiaľ za 8 eur. 1000. Nič. Jaj. Nič. Posledná šanca. A dúfam, že tých 15 000 spadne. Euro bude. Jasné. Som vedel. Euro. Výhra. Nič. Takže za 10 eur výhra 2 eura. Те 3 минуты зажил Надей и за 8 eur купил Надей. Ale smej sa len to prasa. Áno.